Na našej vysokej škole svätej Alžbety na Fakulte zdravotníctva a sociálnej práce v Nových Zámkoch môžete študovať odbor pôrodná asistencia. Snažíme sa vychádzať v ústretí študentom aj tým, že im ponúkame pracoviská pre klinickú prax, ktoré máme zazmluvnené v rámci celého Slovenska a vychádzame im v ústretí aj tým, že naplňame špecifické potreby študentov. Štúdium pôrodnej asistencie na Vysokej škole svätej Alžbety v Nových Zámkoch ma dobre pripravilo na vykonávanie samostatnej praxe pôrodnej asistentky v zahraničí a tiež aj v Centre pôrodnej asistencie na Slovensku. Vyzdvihla by som určitú flexibilitu štúdia a možnosť vykonávať viac ako 1500 hodín praxe na rôznych pôrodniciach, ktoré má zazmluvnené Vysoká škola v rámci Slovenska alebo v zahraničí. Ak chcete ženám a novorodencom poskytovať komplexnú starostlivosť, príďte študovať pôrodnú asistenciu na Vysokú školu svätej Alžbety do Nových Zámkov.